Predstavujeme vám 5-izbový bungalov, ktorý ponúka pohodlné rodinné bývanie. Nachádza sa na pozemku o rozlohe 480 m2 so súkromnou príjazdovou cestou. Exteriér ešte čaká na dokončenie fasády a záhradu si môžete dokončiť podľa vlastných predstáv. Interiér domu s úžitkovou plochou 159 m2 vás očarí. Priestranná obývačka je prepojená s kuchyňou robenou na mieru. V obývačke je piecka a v celom dome je podlahové kúrenie s reguláciou teploty v každej izbe. Bonusom je predpríprava na vonkajšie žalúzie, takže si ich môžete prispôsobiť podľa vlastných potrieb. Kuchyňa má skrytý detail. Tajné dvere do špajze, ktoré skvele využijete na odkladanie vecí. Pri vstupe je izba momentálne využívaná ako pracovňa, čo je ideálne pre tých, ktorí pracujú z domu. Z dennej časti sa dostanete do kúpeľne s vaňou a toaletou. A pozdĺž chodieb nájdete vstavané skrine s dostatkom úložného priestoru. Dom ponúka 2 detské izby s klasickými oknami, ktoré efektívne využívajú priestor. A veľkometrážnu spálňu s vlastnou kúpeľňou, sprchovacím kútom, toaletou a šatníkom, čo vytvára skutočne pohodlný a praktický domov. Dom sa predáva plne zariadený a pripravený na okamžité nasťahovanie. Ak hľadáte moderné a pohodlné bývanie, tento bungalov je skvelou voľbou.